Sláva Bohu, ešte deti môžu ísť na besiedku. Som rád za každého jedného, ktorý je tu dnes na tomto mieste. Viem, že je teplo, ale vydržíme. Ikerahavri. Kvôli nemu vydržíme. Viem, či ma nepočuť slabo alebo silno. Dobre. Spievali sme dnes, že ja niekedy strácam hlas, že Boh je uzdraviteľ a On je uzdraviteľ. Boh je ten, ktorý uzdravuje telo, chorobu, ale aj dušu, každú bolesť, každé trápenie, ale najmä, čo Boh sa rozhodol aj spravil a vykonal to vo svojom synovi Ježišovi, Ježiš uzdravil nášho ducha, ktorý bol chorý hriechom, smrťou. A Pán to urobil. A tak Božie slovo hovorí, že On je Jahve Rafa. Môžeš to povedať so mnou? Môžeš povedať nad svojim životom, nad sebou? Jahve Rafa. To znamená, že Boh je lekár a Boh je uzdraviteľ. A potom, kým je Boh ďalej, Boh je moja zástava, môj víťazný prápor, moje víťazstvo a také meno je Bože, ktoré toto všetko zahrňuje, Jahve Nisi. Povedz so mnou, Jahve Nisi. Povedz so, Boh, ktorý si vyhľadne, Boh, ktorý zabezpečí, postará sa. To meno je Jahve Jireh. Povedz Jahve Jireh. To znamená, Bože, Ty si môj Boh, ktorý sa o mňa stará. A potom je jedno meno Bože, ktoré hovorí, že On je Pán zástupov. Je Boh väčší? Amen. Je Boh svätý? Amen. Amen. Boh je. Je. Boh hovorí, buďte mi svätí, lebo ja, Pán, som svätý. A ja som si vás oddelil od národov, aby ste boli moji. A to hovorí Levitikus 20:26. Pán chce, aby sme žili svätý život. Jeden dobrý, nádherný život s ním. Amen? Amen. Mám rád veľmi Pána, veľmi ho milujem a chcem žiť pre Boha. Dnes by som chcel hovoriť o dvoch ženách. O dvoch ženách. Jednu priniesli k Ježišovi a jedna prišla sama k Ježišovi. A chcel by som hovoriť ku tebe a ku mne. K tvojmu vnútru, k môjmu vnútru. K tvojmu postoju, k môjmu postoju, k tvojmu životu a k môjmu životu. Môžeme ísť do toho príbehu? Ja ináč veľmi rád hovorím príbehy. Nerad skáčem, ale hovorím príbehy. Môžeme si otvoriť prvý príbeh, Ján 8. Ján 8. Sprav si pohodlie, aj keď je teplo. Verím, že je ma dobre počuť. Ja chcem, aby dnes Boh, Duch Svätý sadil do tvojho, do môjho srdca. Aby sadil, preto lebo slovo Bože je život. Ježiš hovorí, ja som slovo, ja som chlieb z neba. A keď iba slovo Bože je v tvojom a mojom vnútri, v tvojom a mojom srdci, v tvojom a mojom duchu, tam je život. Tam, kde je slovo Bože, tam je život. Dobre? Môžeme na chvíľočku skloniť svoje hlavy. Môžeš vyznať, no Pane, chcem tvoj život. Prijímam tvoj život, ktorý je v tvojom slove. Ja chcem, aby tvoj život prúdil vo mne, v mojom dome, ale aj cez mňa, všade inde. A tak hovor dnes do mojho ducha, hovor dnes do mojho charakteru, hovor dnes do mojej situácie a posilni ma tvojim duchom svätým. Očisti ma tvojou krvou, Ježiš, a posilni ma všetkým tým, čo potrebujem vo svojom živote. Ja verím, že ty si lekár, a tak ma uzdravuj na tele, na duchu, aj na duši. Amen. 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 A je veľa svedectiev, keď ľudia dobre počúvali Božie slova, boli uzdravení na mieste počas kázania. Nie viem, aká choroba tam bola, ale koľko je svedectiev, je mnoho takých svedectiev, keď ľudia počas Božieho slova boli uzdravení. A preto je dôležité, aby si dobre počúval Božie slovo, lebo to, čo uzdravuje, je On. Je Jeho slovo. Amen? Amen. Amen. A my tomu veríme. Boh uzdravuje aj dnes. No i ľudia hovoria, Boh už dnes neuzdravuje. To robili iba apoštoli. Nie, On je stále živý. A Pán to robí. Robí to Boh. A robí to Boh, lebo Mu záleží na tebe aj na mne. Ježiš raz vyšiel na Olivový vrch a včas ráno vošiel do chrámu a všetok ľud prichádzal k nemu. On si sadol a začal ich učiť. Ján 8:3. Tu zákonníci a farizei priviedli ženu, pristihnutú pri cudzolostve.
postavili ju dopredu a povedali mu: učiteľ, túto ženu pristihli priamo pri cudzoložstve. Mojžiš nám v zákone prikázal takéto ženy ukameňovať. Čo teda povieš ty? Týmito slovami ho skúšali, aby ho mohli obžalovať. Ježiš sa však sklonil dole a písal prstom po zemi. Keď sa ho neprestávali vypytovať, spriamil sa a povedal im: kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. A znova sa zohol a písal po zemi. Keď to začuli, odchádzali jeden po druhom, počnú staršími, až tam zostal sám s tou ženou, ktorá bola uprostred. Ježiš sa spriamil a opýtal sa jej: žena, kde sú? Nikto ťa neodsúdil? Odpovedala: nikto, pane. Ježiš jej povedal: ani ja ťa neodsudzujem. Choď a odteraz už nehreš. Myslím si, Mare, môžeš vysvietiť jeden obrázok. Ten prvý. Myslím si, že niekedy je čas, aby sme sa vrátili do týchto príbehov, o ktorých hovorí Ježiš. Stále tam je veľmi mocné bohatstvo. Stále tam je demonstrovaný sám Boh, aké srdce má Boh, demonstrovaný človek a stále tam demonstrovaná správna cesta a svetlo. Stále je dobre prísť do toho príbehu, ponoriť sa v ňom a povedať: Bože, hovor ku mne, do môjho života. Ježišové príbehy, Biblia, Božie slovo mení nás, mení náš pohľad aj náš charakter. Robí z nás chutnú soľ, aby ste boli soľom a svetlom. Ježiš hovorí: ja som neprišiel osúdiť svet, ale spasiť. A nejaký príbeh neosudzuje teba a mňa, pokiaľ je doba milosti. Stále je priestor a možnosť, aby sme prichádzali k jeho trónu a hovorili: Bože, hovor do mojho života. Bože, ja som tu na tomto mieste a chcem, aby si hovoril ku mne. Pane, ja tu dnes na tomto mieste nie som kvôli Marekovi. Mám rád spoločenstvo, ale chcem počuť tvoj hlas. Tak ho sme spievali tú chválu. Pane, dnes som sa zobudil, aby som mohol ísť do tvojho chrámu, tam, kde je zhromaždený tvoj ľud. Pane, a prichádzam tam, aby som mohol počuť tvoj hlas, tvoje slovo. Aby som mohol uctievať tvoje meno. A potom nadhledné slova. Oda barva i ten hym, tyro radiš radus, smírom te kamibe. To bohatstvo Ježiš je. Tvoja radosť, tvoj pokoj a tvoja láska. A to všetko práve teraz beriem do svojho života. Viem, že je teplo, prosím, nespí, ale buď vnímavý, čo sa robí. Čo sa deje? Ženu pristihli pri cudzoložstve. Táto žena bola cudzoložnica, iným slovom, už pre nich. A zákon hovoril, že ju majú zabiť. Túto ženu, neviem prečo taká finta, ale Biblia píše, že skúšali Ježiša títo farizei a kňazi, chytili túto ženu a Biblia jasne píše, že ju prichytili priamo pri cudzoložstve. Oni sa nedopočuli, že ona cudzoložila. Niekedy v noci, večer. Nie, oni ju prichytili. Čiže oni vošli do nejakého domu, ju prichytili, že cudzoloží a oni ju zobrali a oni vedeli, čo s ňou majú spraviť. Oni nepotrebovali verdikt Ježiša Krista. Oni nepotrebovali reakciu Ježiša Krista, čo on povie na to. Ale oni prišli s týmto za Pánom Ježišom Kristom. Oni priniesli túto ženu k nemu a hovoria: Mojžiš v zákone hovorí, že takúto ženu máme ukameňovať. Mojžiš to povedal, lebo Boh to takto povedal. A Boh to takto povedal preto, aby v tábore, kde žil jeho národ, bola svetosť. Ak sa tam dostane hriech, tak to bolo riziko, že Boh sa nahnieva na ten tábor, alebo na ten dom, na ten tábor a bude ich hraniť buď chorobou, alebo chudobou, alebo vojnou. A preto izraelský národ, aby odstránil hriech zo svojho stredu, robil jednu vec. Oni riadne ukameňovali človeka až na smrť. Čiže hádzali do toho človeka kamene a tým vlastne oni sa ešte sami cítili, že sú svätejší, preto lebo činia Božiu vôľu. Ale teraz sa niečo stáva. Ešte raz zvýrazním, naozaj treba dobre rozmýšľať vlastne prečo k Ježišovi. Oni nepotrebovali Ježiša.
Oni vedeli, čo majú robiť a by nemali hriech, ak by ju zabili. Títo kňazi a tento ľud, ktorý vyšiel ju zabiť, oni by nemali hriech, lebo zákon, Božie slovo hovorilo, že takého človeka treba zabiť. Oni ju priviedli k Ježišovi a táto žena možno sa sklonila, táto žena možno plakala preto, lebo vedela, že je čas jej smrti. Ale Ježiš v tejto celej kapitole veľmi málo hovorí. Vtedy, keď tam stojí ľud, neviem, možno tam vyšiel ľud, preto lebo musel byť krik. Keby teraz išli niekoho tu Palovciach ukameňovať alebo obesiť, tak celé Palovci by sa zišlo, lebo je to veľká vec. Takže pravdepodobne celý ľud vyšiel, oni čakali odpoveď od Pána Ježiša Krista. A Ježiš sa zohol, keď oni mu hovoria, čo spraviť s takouto ženou. Zákon hovorí ukameňovať ju, čo hovoríš ty? Ale oni nepotrebovali počuť Ježišovu odpoveď. A Ježiš reaguje tichosťou. Neodpovedá hneď. On sa zohol a prstom písal po zemi. Potom sa postavil a povedal jedinú vetu. Hovorí Biblia, že keď sa ho neprestávali vypytovať, spriamil sa a povedal. Čiže keď Ježiš bol dole, písal, oni stále do neho ako keby šťuchali, keď sa ho neprestávali vypytovať, čiže oni stále sa ho pýtali, stále a stále. On sa spriamil a povedal im, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. Povedal iba túto jednu vetu. A ja rozmýšľam nad tým, čo táto veta spravila v srdci tých ľudí. Jak je možné, že taký dáv ľudí a kňazov reagovali tak úprimne, ako moc mala tá veta z Ježišových úst. Nikto na neho nevyskočil. Nikto sa s ním nezačal vadiť. Nerozumiem. Jedna veta, oni stichli. Tá veta musela byť plná pomazania moci. On bol na zemi. Oni do neho šťuchali a reptali. On sa zvihol. A musela byť obrovská moc. On povedal, kto z vás je bez riechu, nech prvý hodí kameň. Muselo to byť tak mocné, tak silné, lebo všetci odišli preč. Vôbec neriešili, odsúdenie bolo jasné. Oni ako keby mali papier s prečiatkou, áno, zabiť ju. A vôbec by nemali hriech. Pravdou bolo, že ju mali zabiť. Ale niečo sa stalo. Biblia píše, že keď to začuli, odchádzali jeden po druhom počnúc staršími, až tam zostal sám Ježiš s tou ženou, ktorá bola uprostred. Čiže oni ich obklúčili. Vieš, čo sa stalo? Zákon? Stretol sa zákon? Stretla sa smrť, hriech, smrť? A stretol sa Ježiš, život, nádej. Nádej a život, ktorou je Ježiš, bol tam. Zákon hovoril, zabiť ju. A hriech hovoril, ona si zasluje smrť. Ale Ježiš hovorí, zasluje si život. Život, on je nádej. Ježiš je nádej. Ježiš sa sklonil k nej, tam, kde bola ona. On sa sklonil k nej. Neviem, či to bolo jej prvé cudzoložstvo, či ona bola cudzoložnica. Možno by sme tu vymýšľali veci, ak by sme tvrdili rôzne veci o nej, ale ju pristihli pri cudzoložstve. Vieš, niekedy si nevšimneme, čo človek alebo tá žena prechádzala. Tí kňazi si nevšimli, čo tá žena prechádza. Možno mala zlé manželstvo. Možno nebola milovaná. Možno to bola jedna strápená žena. Ježiš ju neodsudzuje. Ježiš sa sklonil k nej. A viete, čo hovorí?
Ježiš sa zase spriamil, opýtal sa jej, žena, kde sú? Nikto neodsúdil. Odpovedala, nikto, Pane. Ježiš jej povedal, ani ja ťa neodsudzujem. Choď, odteraz už nehrieš. Toto je nádej. Choď, máš možnosť na druhý život. Choď a zmen sa. Viete, keď Ježiš bol na zemi dole a keď oni všetci očakávali odpoveď od Ježiša, tá odpoveď jednej vete ich úplne musela usvedčiť každého jedného. Tá odpoveď Ježiša, ak vy ste bez riechu, kto z vás je bez riechu, prvý hoď kameň. Vieš čo, ja sám túžim potom, aby také usvedčenie bolo v mojom srdci, v mojom živote aj v mojom dome. Ja teraz neukazujem palcom na nikomu z vás. A najhoršie, čo sa môže stať, ak stratíme napomenutie Ducha Svätého. Najhoršie, čo sa môže stať, ak už vo svojom vnútri nevnímaš to, kto si ty. A skrátia teba Boh vybral. Ak si zabudol, kde si bol ty. Viete, každý z nás jeden deň, keď sme prešli týmito dverami, bol niekde. Nie blízko Boha, veľmi ďaleko od Boha. Veľmi ďaleko. Aspoň ja som bol veľmi ďaleko od Boha. Nikto ťa neodsúdil? Nie, nikto, Pane. Ježiš je povedal, ani ja ťa neodsudzujem. Choď odteraz, už viac nehrieš. Viete, sám Ježiš mal právo sa zdvihnúť. Jeho odpoveď, jeho tichosť. On sám sa mohol zdvihnúť. Ukázať prstom. Vy všetci si zaslúhujete smrť. Možno by sa tak otáčal, vy všetci si zaslúhujete smrť. Oni to pochopili. Tí kňazi to pochopili. Oni nereptali. Oni to pochopili. Spustili kamene na zemi. A odišli preč. Ja chcem, aby v mojom dome žila táto veta. Ja chcem, aby v mojom srdci a v mojom duchu žila táto veta. Brat, sestra, ak nikdy sa neskloníme k hriešným ľuďom, nikdy im nevieme ani slúžiť, ani ich nepochopíme. Ale teba a mňa Boh vysiela, aby sme žili tak, aby sme im slúžili. Ja ťa chcem pozbudiť. Ak tu máš byť pre Božie kráľovstvo, tak ver mi, že z väčšej časti tu budeš pre hriešníkov, nie pre svätých. Miluj ich, maj ich rád. A Boh si ťa všimne a Pán ťa vyzvihne. Amen? Amen. Môžeme ísť do druhého príbehu? Iba jediná veta, ktorý mi Ježiš povedal. Ježiš hovorí, že moje ovce, oni čujú môj hlas. To znamená, že oni poznajú moju vôňu. Viete, aj Peter jeden deň počul nejaký hlas. Ale ja verím, že keď nás prebýva Duch Svätý, tak my sme vedení Duchom Svätým. Pes, ja som vedený tebou, Duchu Svätý. Duchu Svätý, ty prebývaš vo mne. V každom probléme a v ťažkých situácii je potrebné aplikovať svetlo, to, čo by spravil Ježiš. Čo by spravili títo kňazi? By ju zabili. Čo spravili Ježiš? Je dal nádej ďalej žiť. Je dal nádej, choď a už nehreš. Choď a zmen sa. Ak by z nás nikto nemal šancu a nádej, tak by sme boli stratení ľud. Vieš, že Boh je Bohom nádeje? Vieš, že Boh je Bohom nádeje pre tvoju rodinu, pre tvoj dom, pre tvoje manželstvo? Možno si hovoríš, nikto nezmení mňa, ani môj dom, ani moju manželku, ona stále taj sa. Nie, on je nádej. On je nádej. On je svetlo. On je ten, ktorý dáva priestor, možno šancu. Daj aj ty iným možnosť a šancu. Možno sa vadíš so svojou ženou, možno sa vadíš so svojím susedom. Daj mu priestor. Daj mu priestor. Ježiš sa sklonil pred nimi. Viete, skôr než trošku začneme druhý príbeh,
Lukáš 6.43 hovorí, niet dobrého stromu, čo rodí zlého ovocie. A niet ani zlého stromu. Čo rodí dobré ovocie. Hovorí, každý strom možno poznať po jeho ovoci. Veď strňa sa nerazbierajú figy ani hrozno z ostruží. Dobrý človek vynáša dobro z dobrého pokladu srdca. A zlý človek vynáša zlo zo zlého srdca, lebo jeho ústa hovoria to, čím je preplnené jeho srdce. Nech tvoje a moje srdce je naplnené Božím slovom a Božím životom. Lebo to, čo je v tvojom vnútri, v tvojom srdci, v tvojom duchu, to vyjde cez tvoj život, aj cez tvoje ústa. Ogaštava, ale som si pýtali tú ústa. Ľudia, jemu patrí potlesk, je to o ňom. Boh nás volá do niečoho. Není to čas, aby sme si dávali facky na tomto mieste. Každý z nás zlyhal, a ja som zlyhal. A ja som niekto, kto je vo svojom vnútri veľmi hriešný človek možno. Iba Boh pozná moje vnútro a moje srdce. My všetci potrebujeme Boha. Ale niečo sa stáva, keď tvoje srdce je naplnené Božím slovom, Božím životom. Ešte raz, hovorí, že dobrý strom nerodí zlé ovocie, ani ten zlý nemôže dobre. Ale čo hovorí? Hovorí, že dobrý človek vynáša dobro z dobrého pokladu srdca. Čiže ten poklad je niekde uskladnený. A zlý človek vynáša zo zlého srdca, lebo jeho ústa hovoria to, čím je preplnené jeho srdce. A teraz, zapamätaj si toto, dajme si všetci spolu pozor, čím je naplnené naše srdce. Čím plníme svoje srdce a svoj život. Ivetka pekne povedala, keď hovorila ku zvierke, povedala, že požehnanie nie sú iba peniaze. Zdravie, pokoj v rodine, láska, zdravie deti. Amen. Čím je preplnené tvoje srdce, tvoj dom? Čo je počuť v tvojom dome? Čo sa deje v tvojom dome? Čo dá kerla pezade týrov, ker so intade týrojilo? A vieš, čo má byť v tvojom srdci? Jan 6.53 hovorí, Ježiš im povedal, amen, amen, hovorím vám, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť krv, nebudete mať v sebe život. Piatok som o tom hovoril, že chlieb je slovo a krv je zmluva. Keď ty pamätáš to, čo Boh zasľúbil, kríž je zmluva medzi Bohom mocom a nie medzi tebou a mnou, medzi Ježišom Kristom. A Boh pozval teba mňa do tejto zlumy, že každý, kto uverí, dá sa pokrsiť, bude spasený. Pán má mnoho zasľúbení. Hovorí, kto neuverí, bude odsúdený. Ty si sa rozhodol žiť pre Neho. Ty chceš žiť pre Neho. Chceš žiť s Ním. On hovorí, amen, hovorím vám, ak nebudete jesť telo syna človeka, či ak nebudeš žiť z tohto, ak toto nebudeš jesť, ak týmto nebude naplnené tvoje srdce, ak nebudeš pamätať na zasľúbenie a zmluvu Božiu, tak nebudete mať v sebe život. Nemôžeš mať v sebe život, ak nečítaš toto a nerozumieš tomu. Ak nemáš vzťah s týmto, nemáš vzťah ani s Bohom. Ak nemiluješ toto, nemiluješ ani Boha. Klame sa. Ak nemáš rád komórku, ak nemáš rád komórku, tak skutočne nemáš rád ani Boha. Ja chcem, aby môj dom, aby tento zbor bola jaskyňa Adula. Aby môj dom bola horná sieň, kde sa zišli učeníci, modlili sa a prišiel deň letíc. Oni boli v hornej dvorane a Boh poslal svojho Ducha Svätého. Ja chcem, aby moja komórka bola tou hornou sieňou. Viete, poviem vám niečo, čo je tu, na hlavu. A viem mnoho takých vecí, ja teraz sa nechválim. Aj nájdeš mnoho takých vecí na internete. Ale ja a ty tu nepotrebujeme, potrebujeme žiť. My potrebujeme žiť. Tento príbeh je prostý, jednoduchý. Ale tu múdrosť vám poviem. Hovorí sa, že evangelista Marek
ktorý napísal Evanjelium podľa Marka, je stotožnený s jedným Markom, o ktorom hovorí kniha Skutky apoštolov a jeho meno je Marek Jan. Jeho mama bola vdova, ona sa volala Mária a bola zámožná, bola veľmi bohatá. A v jej dome sa stretávala časť Jeruzalemského zboru. A v jej dome bola aj posledná večera. A v jej dome oni sa zišli na deň letníc a tam zostúpil Duch Svätý. Aký bol jej dom? Aký bol jej dom? Čo sa robilo v tom dome? Prečo Ježiš chcel byť tam? Nech tvoj a môj dom je ten istý. Nech tvoj a môj dom je ten istý. Nech je to Horná Dvorana. Nech je to jaskyňa Adula, kde Dávid kráľ budoval Božích bojovníkov. Amen. Amen. Pane, nech môj dom je dom, kde tvoj Duch Svätý prebýva. Kde tvoj Duch Svätý prebýva. Vieš, v čase, keď prestaneš mať vzťah s Božím slovom, ktorému rozumieš. Keď prestaneš mať vzťah s týmto, umieraš. Umieraš. Duchovne umieraš. Keď sa tvoje srdce a tvoj život neplní týmto, tak umieraš. Hovorí o tom Ježiš. Hovorí, kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím posledný deň. Veď moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Aby v tebe a vo mne zostal Ježiš, potrebuješ jesť. Už jak dlho si nečítal Bibliu? Jak dlho Boh ku tebe nehovoril? Jak dlho nevyskočilo z tohto slova zjavenie ku tebe? A možno usvedčenie? Vieš, že keď už hľadáme už len zjavenia a vykladáme každú čiarku a bodku, ale kde niekedy uvidíš sám seba, svoju špinu, svoj hriech, svoj charakter. Hovorí, kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, ja žijem z... On žil z Otca. Ježiš bol na túto zem, ale každý deň žil z Neho. On čerpal z Neho, z toho vzťahu, ktorý mám s ním. A všimni si, čo hovorí ďalej Ježiš. Aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Hovorí, aj ten, ktorý mňa je dennodenne, on bude žiť zo mňa. A ja chcem žiť z Neho. Nie z toho, čo máme v chladničke, peňaženke, ale z Neho, na každý deň žiť z Neho, z toho, čo On ti dáva. On hovorí, ja som pravý chlieb z neba. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. A toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba a nejakí jedli otcovia pomreli. To je, tento chlieb bude žiť na veky. Kto je, tento chlieb bude žiť na veky. A Ján 1.14 hovorí, a to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. To slovo je Ježiš. Ten chlieb je Ježiš. A Ježiš tu dnes není. On je pri Otcovi v nebi. Jeho duch je tu. A je tu jeho slovo. Ty a ja máme žiť z tohto slova. A máme si plniť srdce týmto slovom. Hľadáš Boha? Chceš poznať Boha? Tak vstup do Božieho slova. Čo najradšej robíš? Čo najradšej robíš? Maj najväčšiu radosť tohto slova. Nedá sa, aby sme poznali Boha, ak nebudeme študovať Jeho slovo, kým On je. To, čo je v tvojom srdci, to bude vychádzať cez tvoje ústa a cez tvoj život. Ak tvoje srdce bude plné Božieho slova, plné Božieho svetla, aj ty budeš svetlom. A ja budem svetlom. To nie je o zjavení múdrosti. My nepotrebujeme poznať, kto bola Mária, matka Mareka. Toto je teológia. Toto je jedna práca, ktorú som písal do školy. Toto nepotrebuješ poznať. Ty a ja potrebujem poznať, kto je On. Nie iba nejaké múdrosti a zjavenia. Jeho zjavenie, keď On sa zjavuje tebe a mne. Môžeš hovoriť, Pane, ukáž mi tvoju slávu. A vieš, to je Božia sláva? David Wilkerson hovorí, že Ježiš je Božia sláva.
A Mojžiš hovorí, Pane, ukáž mi Tvoju slávu, chcem vidieť Tvoju slávu, chcem vidieť Tvoj charakter. Vieš, kde uvidíš Boha a Jeho charakter, Jeho správanie? Tu. Vieš, kde bol Ježiš, kde bolo Jeho správanie? Na zemi. Vieš, kde boli farizei? S kameňom pripravený zabiť tú ženu. Vieš, kto sa rozoznal ten Boží charakter? Kto rozoznal ten Boží charakter? Boli tam učeníci? Možno aj oni prikývli, treba ju zabiť? Zákon hovoril, treba ju zabiť. A Ježiš demonstruje srdce Otca. Viete, ja som tu neprišiel zabíjať ľudí. Ja som prišiel dávať život, aj keď si zasluhujú smrť. Ja som prišiel dávať život. Brat, sestra, ja viem, že Ježiš nám hovorí, tebe a mne, choď a rob podobne. Milosrdenstvo chcem, nie obeť. Lukáš 7:36. Táto žena ju priviedli k Ježišovi a možno prvýkrát sa stretáva s Ježišom, ale verím, že to stretnutie ju poznačilo. Nezabudni, keď sa stretáva zákon, stretáva sa tento je život s hriechom. Prostredku hriech, tu je zákon, tu je hriech, smrť, ale na tom istom mieste je niekto, kto je život, kto je pokoj, kto je nádej. A vytlačíme nádej a život z nášho stredu, tak budeme sa zabíjať navzájom. Ale ak je tento je život a nádej uprostred nás, tak budeme milovať jeden druhého napriek tomu, že si ublížime. Napriek tomu, že si ublížime. Napriek tomu, že si povieme zlé slova. My vstaneme a pôjdeme ďalej. Viete prečo? Lebo Jeho život je v nás. Lebo On to je nádej. Odpustenie, spasenie, odpustenie v nás. Amen. Amen. Miluješ svojho nepriateľa, hovorí Ježiš. V bežovciach nepočujem nič, len jeden na druhého. Milujte jeden druhého. Ak sa tam nájde niekto, kto bude odpúšťať a milovať, Boh si ťa všimne. Boh si ťa všimne. A si ťa bude používať. A ja sa to musím učiť. A mňa to Boh učí. Môžeme ísť do druhého príbehu? Ja veľmi mám rád Lukáša. Z týchto štyroch evanjelistov mám Lukáša najradšej. Príbeh o marnotratnom synovi je môj top. A toto je ten druhý príbeh, ktorý mám veľmi, veľmi rád. Veľmi často ho kážem, veľmi často ho používam. Vidím tu naozaj demonstrované srdce Božie. Lukáš 7:36, Marek, môžeš pridať fotku, alebo najprv prečítame. Jeden z farizeov pozval Ježiša, aby s ním jedol. Vošiel teda do farizeovho doma a sadol si Ježiš. V tom meste žila istá hriešnica. Ona sa dozvedela, že Ježiš je v tom meste. Keď sa dozvedela, že stoluje v dome farizeja, priniesla alabastrovú nádobu s voňavým olejom. S plačom pristúpila odzadu k jeho nohám. Všimni si, s plačom? Nie spredu, co zadu. Vieš prečo? Lebo nebola hodná prísť spredu. Ona prišla hneď k jeho nohám, odzadu, aby nie ja som tu dôležitá, nevšímajte si mňa. Ona vedela, kde prísť, k jeho nohám. Začala mu ich máčať slzami a utierať svojimi vlasmi. Boskávala mu nohy, otierala ich voňavým olejom. Keď to videl farizej, ktorý ho pozval, povedal si, keby to bol prorok, vedel by, čo je to za ženu, ktorá sa ho dotýka. Vedel by, že je to hriešnica. Ježiš mu povedal, Šimon, chcem ti niečo povedať. On mu povedal, učiteľ, povedz. Hovorí, istý veriteľ, mám dvoch dlžníkov. Jeden mu dlhoval 500 denárov, druhý 50. Keď nemali z čoho vrátiť, obom im odpustil. Ktorý z nich ho bude mať radšej? Myslím si, odpovedal Šimon, že ten, ktorý mu odpustil viac. Ježiš odpovedal, správne si povedal. Na to sa obrátil k žene a Šimonovi povedal, vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy. No táto žena mi slzami zmáčala nohy a svojimi vlasmi ich poutierala. Nepoboskal si ma.
Ona však odtedy, ako som vošiel, neprestala mi boskávať nohy. Hlavu s tými olejom nepotrel, zatiaľ čo ona mi natieral nohy voňavým olejom. Preto ti hovorím, túto vetu si zapamätajme. Odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi milovala. Komu sa málo odpúšťa, ten málo miluje. A jej povedal, odpúšťajú sa ti hriechy. Vtedy tí, čo s ním stolovali, začali si hovoriť, kto, že to, že aj hriech odpúšťa. On však povedal žene, tvoja viera ťa zachránila. Choď v pokoji. Vieš, cirkev, my sa potrebujeme ponoriť do tých príbehov, ktoré už poznáme. My potrebujeme vojsť do tých príbehov, ktoré už poznáme. Ale je čas, aby sme ich aj žili. Je čas, aby to, čo čítame, aby sme žili. Príbeh hovorí, že Ježiš vošiel do domu istého kňaza, farizeja, popredného muža, menom Šimon. Na jednom mieste hovorí, že to bol predtým malomocný človek. Čiže to bol človek, ktorý bol vyliečený z rakoviny. Možno on sa takto chcel odďačiť Bohu. On hľadal Boha, hľadal Božiu tvár. A on skúmal, kto je Ježiš. A tak ho pozval do svojho domu. A možno v tom dome bolo veľa kňazov, farizejov. A Ježiš tam vošiel do toho domu. Neviem, jak tam vošiel Ježiš. Či mal obu, nemal obu, mal špinavé nohy, alebo nie. Ale v tej dobe bol zvyk, že keď príde host do domu, tak sluha mu umyl nohy. Preto lebo cesty boli zaprášené, boli plné prachu a možno nebolo veľmi príjemné sadnúť si za stôl so zaprašenými nohami. A mne sa zdá, že tento farizej Šimon umyl všetkým farizejom nohy, ale ako by na Ježiša zabudol. A on na neho nezabudol, ale on im opovrhol. Ak niekto je pre teba vzácny, tak mu preukážeš láskavosť a úctu. Ak niekto je menej pre teba vzácny, tak si ho nevšimneš. A takisto aj títo farizei, to neboli hriešní ľudia. To neboli hriešní ľudia. To boli ľudia, ktorí naozaj žili posvetený život. Ale oni až tak dbali, že dokonca strávy z mety, viete čo je meta? Pokryva. Dávali desiatok Bohu, ak im úroda priniesla 10 mechov, jeden mech dávali Bohu. Oni dodržiavali každý detail. Oni boli tí predstavení, aby ukázali ľuďom, kto je Boh. A Ježiš prichádza do domu takéhoto človeka. Určite nebol hriešný. Aspoň ja si myslím. Bol to niekto, kto v sebe myslel, že on je niekto Boží očiach. A on robí veľa pre Boha. Ale táto žena, vidíš trošku, všimni si túto ženu. Prišla k nohám Ježiša odzadu. Ona prišla plakať na jeho nohy. Bola to zranená žena. Ježiš poznal jej srdce, celý príbeh nehovorí, že by táto žena otvorila svoje ústa. Ale Biblia nazýva, že to bola hriešná žena. Možno niekde Ježiš kázal na vrchu, ona z diaľky počula, čo hovorí. Možno z diaľky Ježiš hovorí, že on je nádej a má nový život. Ona možno to počula. A ja stále si predstavím tú ženu. Možno to bol večer. A možno tej miestnosti svietili svetla. A možno tam bol tanec. Lebo to bola hostina. Možno v tom dome sa spievalo, z diaľky bolo počuť hudbu. Ona vedela, že v tom dome je nevítaná. Ona vedela, že farizeji jej ruku nepodajú, lebo by sa zakpinili o nej, lebo je hriešnica. Celé mesto o nej muselo vedieť, že to je hriešná žena, zlá žena. Povedz mi, jak táto žena rozpoznala, že v tom dome je Ježiš a ja potrebujem ísť k jeho nohám. Aký je to postoj srdca? Možno jedna chvíľa v živote človeka, veľmi vážna, vzácna chvíľa. Možno sa hanbila pojsť do toho domu. A možno ten Šimon, ten farizej, možno s očami z diaľky klipol na toho sluhu. Pustite ju, vidíme, jak sa bude správať Ježiš. A možno to bolo nepríjemné pri Ježiša a tá žena odzadu hneď ide k jeho nohám. Plače nad jeho nohami.
Ona neprišla mu sušiť jeho nohy svojimi vlasmi. Možno ona bola tak ubolená, tak strápená, že ona chcela iba plakať na jeho nohy. Ona chcela plakať na jeho nohy. Najlepšie miesto pre teba, pre mňa. Nohy Pána Ježíša Krista. Ona keď tam prichádza, bez toho, že niečo rozpráva, Ježiš vie, čo má vo svojom srdci, vo svojom živote. A vieš, čo hovorí Šimon? On to nehovorí, ale vo svojej mysli. Pozerá na Ježiša a hovorí, keby tento človek bol Boží muž, tak on taký špinavej ženy by sa nikdy nedal, aby ona sa dotýkala jeho. Viete si predstaviť Ježiša, že by ju odhodil? Toto je A, my poznáme A. Ale čo keby nastalo B, Ježiš by jej povedal, žena, vstáň, nedotýkaj sa ma, choď preč. Poznáš takého Ježiša? Bol by to Ježiš? Bol by to tvoj Ježiš, ktorého poznáš? Nie. A Ježiš vedel, čo si myslí Šimon. A preto sa otočil k nemu a hovorí mu, Šimon, bol istý veriteľ. On požičal jednému 10 000 eur a jednému iba 100 eur. Ale pretože nemal ani ona vrátiť tých 100, ani ona vrátiť tých 10 000, odpustil aj jej, aj jej. Kto viac bude milovať toho veriteľa? A Šimon mu povedal presne. Pane, domnievam sa, že ten, ktorý mu viac odpustil. Prosím, príď do tej situácie, nie je to ľahké, ťažké vlastne, je to ľahké. Ak by táto žena dlhovala mne 10 000 a ja by som jej odpustil celých 10 000 eur a Ivetka by mi dlhovala iba 10 eur, tak by som jej odpustil tých 10, tak Ivetka by povedala, čo je 10 eur? A táto žena by možno vstúpila do seba, aby rozmýšľala, 10 000 eur mi odpustil? Prečo mi odpustil 10 000 eur? Čo je to za muža? Čo je to za srdce, že toľko peňazí mi odpustil? Vieš, čo týmto Ježiš chcel povedať? Hovorí veľmi silnú vetu. Hovorí, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo veľmi milovala. Ako keby povedal Ježiš, vieš čo, Šimon? Ona miluje viac než ty. Šimon, táto hriešna žena, táto špína v tvojich očiach miluje viac než ty. Šimon, ty cez tvoje oči vidíš na seba takto. Ona je hriešna a tento tu Ježiš, kto vie, kto on je? Kto vie, kto je? Toto nie je určite Mesiáš a toto nie je ani Boží muž. A vieš, čo vtedy nastáva? Že na seba pozerá. Ja som niekto. Ja som niekto. A Ježiš hovorí, Šimon, stop! Takto pozeraš ty. Ale pozri, jak pozera Boh. Ona miluje viac, než ty. Vieš prečo? Lebo ona si uvedomuje, koľko jej bolo odpustené. A ty si menej uvedomuješ, koľko tebe bolo odpustené. A tak ako by Ježiš inými slovami povedal, že Šimon, človek, ktorý bol veľmi hriešný a on si uvedomuje, koľko mu Boh odpustil. On miluje viac než ten, ktorý hovorí, že vo svete nebol až tak hriešný, že bol dobrý. On si tak neváži to, že mu bolo odpustené. A dokázali by sme tu triediť ľudí. Po zboroch máme ľudí, ktorí dávali peniaze na úroky. Máme ľudí, ktorí smilnili a cudzoložili. A to bol ich bežný život. Ľudia, ktorí veľmi hrešili a nadávali. My sa nemôžeme triediť, kto viac miluje Boha, kto menej. Boh pozná. Ale vieš, čo Boh chce? Aby sme sa bili do srdca. A nikdy nezabudli na to, koľko odpustil Boh tebe. Koľko Boh odpustil, nie. Boh nepotrebuje hrdinov. Vieš, kto je najlepší hrdina? Ten, kto je pri nohách Ježiša Krista.
Ježiš hovorí, kto chce byť medzi vami prvý, nech je posledný. Kto chce byť prvý, nech je posledný. Ten, kto chce byť prvý, nech slúži ostatný. Hovorí žene, žena, tvoja viera ťa zachránila, choď v pokoji. Tá žena niečo spravila, tá žena sa nejak pretlačila. Ona zlomila každú, možno svoju pýchu, aj možno svoju autoritu. Dala to všetko stranou a išla k nohám Ježiša Krista a našla tam to, čo hľadala, čo jej svet nevedel dať. Tento svet nevie dať týmto ľuďom nič, iba odsudenie. Ale čo nájdu ľudia, keď prídu do tohto zboru? Čo im máš dať ty, ja? Ja si myslím, že je čas vyprať siete, rybárske siete, pozašívať diery a loviť ryby. Ľudia, ak príde druhá vlna, ak príde druhá vlna, zase sa nebudeme stretávať. A ty budeš robiť vonku evangelizácie modlitby komu? Ak bude trestné sa zase stretávať a zavrú zbory možno na 6 mesiacov, koľký z nás budú mať živý vzťah s Bohom? Koľký z nás odpadnú od Boha? Koľký z nás doma nevedia sami čítať Božie slovo a žiť s Bohom? A nie sme od toho ďaleko. My nie sme od toho ďaleko. Možno na budúci týždeň. Využívajme čas. Využívajme čas a dobu. Kto si ty dnes na tomto mieste spolu so mnou? Som si zapísal túto poznámku, ale daj si tú otázku. Kto si ty dnes na tomto mieste? Si farizej? Si tá hriešnica? Potrebuješ porozumenie? Prichádzaš na toto miesto, bo potrebuješ porozumenie? Svet ťa zbil. Máš bolesť vo svojom srdci. Si zranený človek. Máš zlé manželstvo. Tvoje manželstvo sa rozpadlo. Uvažuješ možno zabiť sa. Možno žiješ veľmi chudobne, už sa nebaví takto žiť. Možno si strápený muž. A možno si presne jak táto žena. Vníma svoju hriešnosť, potrebuješ Boha. Si ako Ježiš na tomto mieste? Máš postoj Ježiša? Chápeš, miluješ? Ja sa modlím, nech máme takýto postoj. Nech máme takýto postoj. Aký má tvoj majster, môj majster, Ježiš Kristus. Vydržíte ešte trošku? Izaiáš 5:20 hovorí, veda tým, čo zlé nazývajú dobrým a dobre zlým, čo tmu pokladajú za svetlo a svetlo za tmu, horké pokladajú za sladké a sladké za horké, beda tým, čo sú vo vlastných očiach múdri a sami pred sebou rozumní. Viete, odkiaľ vychádza život? Z nášho srdca. A Ježiš hovorí, že to, čo má človek vo srdci, to aj vyjde cez ústa. A my potrebujeme byť naplnení Božím slovom. Ale ak budeme vo svojom vnútri zvrátení kresťania, zvrátení človek, tak aj zvrátenie budeš konať. Aj zlo nazveš dobrým. A naopak, to, čo je dobre, nazveš zlým. Nie nás Boh chráni. To by bola duchovná slepota. Ja verím, že nie sme duchovne slepí. My sme ľudí, ktorí vidí. Ježiš nám otvoril naše oči. My nazývame hriech hriechom. Nazývame to, čo je spravodlivé, spravodlivosťou. Ale toto sa prevráti v našom živote. Tak ako to má cenu? Ak dobre nazveme zlým a zlým, zlé dobrým, Izaiáš presne o tom hovorí. Keď anjel zobral Jána do neba, tak k nemu hovorí. A hovorí ku pár zborov. Bolo ich 7.
Ja som vybral 6. A týmto ukončíme. Ale nepozeraj na zbor. Pozeraj na seba, na svoj dom. Tedy, keď budem čítať zbor alebo svietnik, pozri na seba. Ty si chrám, ja som chrám. A potom pozri na nás ako zbor. Potom pozri na seba ako na rodinu, na dom. A prvý zbor je Efeský. A hovorí, poznám tvoje skutky. Hovorí, poznám tvoju námahu, aj vytrvalosť, aj to, že nemôžeš zniesť zlých. Preskúšal si tých, čo hovoria o sebe, že sú apoštoli a nie sú, a zistil si, že sú lohári. Vieš, čo hovorí mu Pán? Hovorí, ja poznám tvoje skutky a vidím aj tvoju vytrvalosť, aj námahu, tvoje trápenie, čo robíš pre Boha, pre Božie kráľovstvo. A vidím aj to, že ty nemôžeš zniesť zlo alebo nespravodlivosť. Hovorí, si aj šikovný, ty si preskúšal a zistil si, že ľudia, ktorí hovorili o sebe, že sú apoštoli, že sú to falošní luhári, že sú to falošní ľudia, čiže ty si múdry. Hovorí, si vytrvalý, mnoho si zniesol pre moje meno, neochabol si, ale nepadol si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Spomeň si teda, odkiaľ si padol, kajaj sa, všimni si to slovičko, stále spomeň si, nezabudni, a kajaj sa, stále tam je kajaj sa, a konaj prvotné skutky, inak prídem za tebou, a ak sa nebudeš kajať, pohnem tvoj svietnik z jeho miesta. Čiže kajaj sa, a ak sa nebudeš kajať, tak sa ťa dotkne. Druhý zbor je zbor Smírna a hovorí, poznám tvoje súženie, chudobu, všimni si. Toto je iný človek, iný zbor, iný dom, iná rodina. A hovorí, poznám tvoju biedu, inými slovami, aj tvoju chudobu, si chudobný. Ale si bohatý. Poznám i rúhanie tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, sú však synagógou Satana. Inými slovami, poznám aj tých, ktorí o sebe hovoria, že sú kresťania a nie sú. Oni patria tomu zlému. Hej? Hovorí, neboj sa toho, čo máš vytrpieť. Hľa, diabol, niektorých z vás uvrne do väzenia, aby ste prešli skúškou a budete sužovaní 10 dní. Buď verný až do smrti a dám ti veniec života. Čo prosí Pán od tohto zboru? Od tohto človeka? Si tu? Vernosť. Buď verný. Vydrž do konca. Buď verný. Neodpadni. Buď verný. Ďalší zbor je Tiatír a hovorí, poznám tvoje skutky, aj tvoju lásku, aj tvoju vieru. Všimni si, tento zbor alebo tento človek mal skutky, mal lásku, mal vieru a mal aj službu. Hovorí, poznám tvoje skutky, tvoju lásku, tvoju vieru, tvoju službu, aj vytrvalosť. A viem, že tvoje posledné skutky sú početnejšie než prvé. To znamená, ty žiješ stále lepšie. Ty si stále lepší kresťan. Ty si stále lepší zbor. Inými sa, tvoj dom stále ide k lepšiemu. Toto mu hovorí. Hovorí, no mám proti tebe to, že trpíš ženu Izabel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa a pritom učí a zvádza mojich služobníkov. Koho zvádza? Mojich služobníkov, hovorí Ježiš, aby smilnili a jedli meso obetované modlám. Vieš, čo vyčíta? Pozná tvoju vieru, lásku, skutky, všetko je dobré. Stále ideš od slávy do slávy, stále si lepšie, ale mám pre tebe jedno. Trpíš ženu v tvojom strede, ktorá je Jezabel. A vieš, čo robila Jezabel? Zabíjala Božích mužov. Zabíjala Božích služobníkov. Inými slovami, čo mu chce povedať? Skoncuj s ňou. Skoncuj s takýmto duchom. A hovorí, dal som im čas, aby sa kajala, ale ona sa zo svojho smilstva kajať nechce. Čiže dal priestor činiť pokanie. Hovorí, hľa, vrhám ju na lôžko bolesti a tí, čo s ňou cudoložia, vrhám do veľkého súženia a sa nebudú kajať z jej skutky. Jej deti zahubím smrťou a všetky cirkvi spoznajú, že ja som ten, čo skúmam vnútro i srdcia a každému z vás odplatím podľa jeho skutkov. Každému odplatí Pán podľa našich skutkov. Vám ostatným, Tiatíra, ktorí nemáte toto učenie, ktorí ste, ako oni hovoria, nepoznali tieto satanové hlubiny, hovorím, nekladiem na vás iné bremeno,
Len sa pridržajte toho, čo máte, kým nepríde. Ďalšie posolstvo je posolstvo do Sárd. Vydržte ešte dve takéto krátučké a tu Pán hovorí, poznám tvoje skutky. Činí si stále toto, Pán hovorí, poznám tvoj život, tvoje skutky. Hovorí, máš meno, že žiješ, ale si mŕtvy. Vidíš? Ako keby zbor hovoril, my sme zbor, my slúžime Bohu. A ináč keby Pán hovoril, vieš čo, vy ste mŕtvy zbor. Tu není život, tam nie som ja. Vy ste tme. A čo keď takto Boh hovorí na tvoj dom, alebo presne na teba? Ty povieš, ja som kresťan, chodím do zboru. A on hovorí, Pán, nepoznám tvoje skutky. Ty si myslíš, že žiješ, a ty si mŕtvy. Ty nie si znovu zrodený. Ty nie si znovu zrodená. Hm? Hovorí, kde je posilňu, čo ostalo a malo umrieť, lebo tvoje skutky nepokladám za dostatočné pred svojim Bohom. To znamená, že bdej, lebo tvoj život není dostatočný pred Bohom. Tvoj život ešte není taký, jak má byť. Ty nie si bdeli, nie si v bdelom stave. Rasťo mi povedal jednu vec a ja som to zdieľal, piatok, povedal. Marek, je 10 panien, bez nich boli pochabé, oni nemali olej. Jeden rozdiel medzi múdrymi a hlúpimi bol, že nemali olej. Ale ten olej neznamená Duch Svätý. Ten olej neznamená Duch Svätý, ten olej znamená svätý život. Oni nevošli s Pánom za dverami, lebo nežili dostatočne svätý život. A možno povieš, Marek, ale stále to isté hovoríš. Áno. Áno. Stále to isté. Vieš prečo? A chceš vidieť prebudenie obrátených ľudí, tak ty a ja musíme byť svätí. Ty a ja musíme mať sväté zmyšľanie. A ty chceš spasiť svoju rodinu, tak stále to vychádza zo svätosti. A chceš vidieť divia zázraky na tomto mieste, to bude vychádzať zo svätosti a z jednoty. A v tvojom dome má byť pokoj a požehnanie. To bude vychádzať iba zo svetlosti a z hlbkého vzťahu, z hlbkého vzťahu s Bohom. Raz keď sa postavíš pred Bohom spolu so mnou, Boh sa nebude pýtať, koľkých ľudí si uzdravil. Na koľkých ľudí si kládol ruky. A poviem ti, buď si žil, alebo nežil tak, jak som chcel. Tebe alebo mne povie, choď pre svoje tváre. Tým Pán nám povedal, dvere sú zatvorené, Pane, Pane, otvor nám. A Pán hovorí, nepoznám vás. Múdre vošli a hlúpe ostali vonku. Áno, on mu toto hovorí. Lebo tvoje skutky nepokladám za dostatočné pred svojim Bohom. My hovoríme, dobre, my sme spasení milosťou z viery, áno. Ale Jakub sa nemýli. Ak naozaj si kresťan spolu so mnou, ak si skutočne kresťan, ak skutočne žijeme pre Boha, tak jak je možné, že dnes kresťania robia podvody, kradnú, spadnú do hriechu, hrešia a škaredo rozprávajú? Tak skutočne si prijal Boha, tak jak je to možné, že ešte to stále je v tvojom srdci, v tvojom živote? Povieš, nikto není dokonalý, iba Boh. Ani ja nie som dokonalý, ale snažím sa. Snaž. Žiť najlepšie, jak vieš. Lebo deň Pánov je blízko. Deň Pánov je blízko. Ja verím tomu, že Ježiš už položil ruku. Už položil ruku na kľúčku. A múdri ľudia, múdri teologovia hovoria, že Ježiš už zdvihol aj nohu a už je tu, už iba položiť dole aj tu. Si bdeli? Čo chápeš pred týmto slovom, či si bdeli? Nie, že chodíme do zboru, toto nie je bdelosť, to či žijeme to, čo už poznáme. Tvoj dom je bdeli pripravený, tvoje deti sú bdele pripravené? Kde sú tvoje deti, keď tu je mládež? Kde sú tvoje deti dnes? Kto vychováva tvoje deti? Ulica? Zbor? Marek, veľmi tvrdo hovoríš. Áno. Lebo toto není moje. To je Božie. Toto, čo hovorím k vám, hovorím aj ku mne. Lebo tvoje skutky nepokladám za dostatočné pred svojimi. To znamená, že mal nejaké skutky, ale oni neboli dostatočné. Hovorí, rozpamätaj sa teda na to, čo si prijal a počul, zachovávaj to a rob pokánie zase. Rob pokánie, vidíte? Vidíte, prečo takéto veci rozprávam? Nie preto, aby sa niekomu blížilo.
Ale pretože keď je výzva, Pane, odpusť mi. Toto má byť výsledok, keď vyjdeme z týchto dverí. Pán nechce počuť, som silný. Pán nechce počuť, a on žije tak, a ona žije tak. Toto nechce Boh počuť. Boh chce počuť, Pane, áno, ja zlyhávam. Pane, ja som chyba, ale chcem ťa. Pane, ja ťa chcem. Hovorí, čím pokánie. A to je stále možnosť, stále je doba milosti. Ak však nebudeš vieť, prídem ako zlodej. Ani sa nenazdáš, ako zlodej. Prídem hodinu k tebe, o ktorej sa nenazdáš. Ale hovorí, v srdcach máš niekoľko ľudí, čo si nepoškvrnili rúcho. Vidíš, či Pán nevidí, či nerobí rozdiel? Tí, ktorí si nepoškvrnili rúcho, znamená, že oni nežijú hriešne. Oni naozaj si strážia rúcho. Tí budú chodiť so mnou, bielom, lebo sú toho hodní. Chceš chodiť bielom s Pánom? Amen. Aby si toho hodný? To je amen zo srdca, vieš, čo znamená? Boh počuje, to je úprimné, amen. Amen, Pane, chcem chodiť s tebou, bielom rúchu. Hovorí, kto zvýťazí, bude oblečený do bielého rúcha a jeho meno nevymážem z knihy života. Jeho meno vyznám pred svojim otcom i pred jeho anjelmi. Viete, aký spôsob sa mi páči? Iba tento jeden je z tých siedmých, ja som jeden vynechal, ale iba tento jeden je z tých siedmých najlepší. Na ňom Pán nenašiel nič, ani jednu chybu. Dokážeme byť taký zbor? Prečítam. Dokážeme byť taký zbor? Dokážeme byť taká rodina, dom, ty, tvoja žena, tvoja manželka, tvoje deti, dokážeme taký byť? Možno nie. Ale úprimne, chceme, Pane. Vieš, čo ňom hovorí? Anielovi cirkvi vo Filadelfii napíš, toto hovorí svätý, pravdivý, ktorý má Dávidov kľúč, ktorý otvára tak, že nikto nezatvorí a zatvára tak, že nikto neotvorí. Poznám tvoje skutky, zase. Poznám tvoje skutky, tvoj život. Hľa, otvoril som pre tebou dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. Nech dá Boh, aby Boh otvoril pre tento zvor také dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. Aby pre tvoj život Boh otvoril také dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. Pre tvoj dom, aby otvoril Boh takto dvere. Aby nikto ich nemohol zavrieť. Hovorí, lebo hoci máš málo síl, zachoval si moje slovo a nezaprel si moje meno. Hoci si slabúčky, ale ty si zachoval moje slovo, si mi verný. Hovorí, ja dávam ti niektorých zo synagógy satana, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, ale lúhajú. Spôsobím, že prídu, poklonia sa až tvojim nohám a spoznajú, že som si ťa zamiloval. Ježiším slovom, dám ti ľudí. Naplním ťa ľuďmi, ktorí patrili satanovi. Oni prídu a poklonia sa mne a spoznajú, že ja ťa milujem. Pretože ty si zachoval moje slovo o vytrvalosti a ja ťa ochránim pred hodinou skúšky, ktorá príde na celý svet, preveriť obyvateľov zeme. Toto si zapamätaj. Veľmi dobre si zapamätaj, zvýrazním to. Prosím, toto počuj. Na zemi príde súženie, príde bieda a bude vládnuť Antikrist. Bude stelesnením všetkého zla. Satan cez neho bude mocne konať. Ale pravdepodobne Pán vytrhne tých svojich, aby oni nepretrpeli tú biedu, ktorá má prísť. A všimni si, čo hovorí Pán, pretože ty si zachoval moje slovo, ovytrval si, a ja ťa ochraním pred hodinou skúšky, ktorá príde na celý svet preveriť obyvateľov zeme. Čiže ak zachováš Božie slovo, ak budeš žiť s Bohom a pre Boha, keď príde tá hodina skúšky na celú zem, Boh ťa ochráni. A hovorí, príde čo skoro. Pridržaj sa pevne toho, čo máš, aby ti nikto nevzal veniec. Toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom chráme svojho Boha, takže von z neho už nikdy nevyjde. Napíšem naň meno svojho Boha aj meno mesta svojho Boha. Nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha. Aj moje nové meno, kto má uši, nech počúva, čo Duch hovorí cirkvám. Neviem, čo si zapamätal. Možno veľa to odsnelo. Ale ja ťa pozývam, brat, sestra, k jeho nohám. K jeho nohám. Pán hovoril stále, poznám tvoje skutky, kajaj sa. Poznám tvoj život, kajaj sa. Pán pozná tvoje a moje počínanie. Priniesli hriešnicu, Ježiš ju neukameňoval. Neukameňoval ju. Nedal ju ukameňovať.
a nezabil ani ostatných farizejov. Len povedal, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí kameň. A ja si myslím, že stále je to isté, ten pán je stále ten istý. A hovorí, ja som tu, ja som život, ja som spasený. Si mal zomrieť, ale ja ti dávam život. Ži. Potom namyslený farizej, ktorý neumil nohy Ježiša, ktorý ho nepoboskal a prišla jedna hriešnica. A ona to robí a Ježiš hovorí, choď, odpúšťam sa ti hriechy. Ožiac nehrieš. Komu sa málo odpúšťa, málo miluje. Komu sa viac odpúšťa, viac miluje. Ty a ja si potrebujeme uvedomiť, že Pán nám odpustil veľa. Len vyznávaj, kto si bol, čo si spravil, koľko si robil toho zlého. O, vidíš. A vy sa Bože milujete. Amen. Amen. Pán je s tebou. On ťa nikdy nezanechal. Ak ty sa rozhoduješ pre Boha, tak Boh ťa nenecháva, ale je s tebou pri tebe. Kráčaj s ním predu. Buď silný. Prosím, nechoď sám. Stojme jeden pri druhom. Podporme jeden druhého. Mne Boh dal vás. A vám Boh dal mňa. Boh ti dal tvojho manžela, tvoju manželku. Možno tvoju mamu, tvojho otca. Choďte spolu. Choď vo viere. Žij pre neho. Miluj ho. A keď sa trápiš pri jeho nohách, odpočin si. Plač. Možno ona plakala, nevedela, jak zotrieť tie slzy, zobrala vlasy, ale si ho uctila, vážila, poklonila sa pri jeho nohách. Aj keď nerozprávala, Ježiš vnímal jej bolesť, jej trápenie. Ja verím, že ten istý Ježiš, a keď sedí po pravici Boha Otca, je skrze Ducha Svätého, preto lebo Boh je všade prítomný, je dnes na tomto mieste. On nie je iný Ježiš, on je stále ten istý Ježiš. On je stále ten istý Ježiš, ku ktorému nohám, keď prídeš, on ťa nechá. A možno nepovieš slova, možno iba budeš nariekať, lebo sa trápiš, lebo si ubolená, možno si ubolený, strápený, on ťa rozumie. Nemusíš vyznávať slova. Pán pozná, čo ťa trápi. Pán pozná, či ťa trápi nejaký hriech, alebo nejaká choroba, alebo nejaká bolesť, alebo deti, alebo čo. Boh to pozná. Môžeme sa postaviť teraz, tak trošku. Láze zavrieť svoje oči pred ním.